dnešnej dobe je v prevelikej módze turistika. Teda ne, že by sa ľudé škrábali po lomnické šíce, ne, skúrej sa sú jeden pred druhým šplhnúť, ze ktorý bol ve svece víte, áno. Príkladno, sused Gašpar donedávna nepoznal druhú štreku ako z domu Zešenku. Na spátečnú sa už zvyčajne nepamatal, no. Jeho stará Agneša, však ju poznáte, ho chce na budúci rok vytáhnuť, čujte dobre, do tureckej zemi. Gašparovi sa velice nesce, navrhela by Agneša do Turecka cestovala sama, ako na uplátku za turecké nájazdy z dávnej minulosti. Ale Agneša nesúhlasila, praj rodina musí držať pokope a muž musí následovať ženu a čo ja vím, čo Gašpar sa aj priznal, že by ho aj následoval. No, len sa bojí jedného, že tam v dalekej krajine pijú len tú tureckú kávu. No a jak to ve svete chodí, pravda, my muži podlehneme ženskému nácisku, tak podlehel aj Gašpar. Pomaly sa chystá na tú cestu, Agneša ho nadája, jak dojča, z tureckú kávu a on jej na oplátku za to kupuje turecký med, kúpil jej psa sultána a kočku Šeherezádu. My sme s mojou starou Loni boli na balce, počasí nám vyšlo, fajn, celý čas sme mali 30 stupňov, 15 stupňov voda, 15 stupňov vzduch. Sprchlo tiež len dva razy, prvý raz 8 dní a druhý raz 7 dní. Takže to bolo. Ale Enovka na tú dovolenku v živote nezabudne. Raz, keď bolo slnečno, teda ozaj raz bolo slnečno, vybrali sme sa na plážu. To je také hrubé, placaté, nikde nič. Človek sa ani opred nemá o čo. A len čo sa Enovka švihla do bikín, už boli pri nej filmári. Dobre čujete, filmári a hned jej ponúkli hlavnú rolu v amerikánskom filme o upíroch. Tento rok sme dovolenú trávili v Tatrách. Teda ja sem strávil, staré jak si netrávilo. Porád je ležalo v žalúdku, že nesem snú vybehnúť na ten lomnický štít. Ja sem snú vybehl, ale ináč. Vybavil sem jej v jednej léčebni masáže. Očujte, masérovi sem pichel flašku červeného, aby mal lepšiu guráž a 10 korún navrš. Ten mu tak vypléskal, že jej vrátil všetko to, s čím na ona každú noc vítala po návrate Zešenku. Ale Tatry, povím vám, to už není úprimno povedzené, jak to volakedy bývalo. Ale dze? Volakedy? Keď sem vyšiel pred Zotavovnu a dva razy sem si logel horského luftu, porád ma hlava rozbolela. Musel sem sa skovať do šenku, pravda? Aby ma nechycila otrava kysličníkem, to je nebezpečné. A v šúl musím sedeť v šenku celý deň, lebo sa bojím vystrčiť nos ven, aby sem sa neotrávil z tých výfuku od tých autákov. Na rok plánuje moja stará dovolenku do Talianska. Není mi to velice povoli, lebo budem si musieť celý rok od huby odtrhať. Musím si hodne našporovať, víte? Kevulivá tým únosom ľudí. Tam je to v móze, štulek, Jano, no. Náhodu mi moju Enovku ukradnú, na všeho im ja zaplacím, aby mi ho nevrátili.